Takže čaute, vítam z môjho prvého videa. Toto video budem natáčať s mojím kamošom Jokerom. Budem mať také mierne lagy, keďže budeme vydávať video, ale to je teraz jedno. Tak my sme sa rozhodli sa vypraviť na nejakú výpravu. Tak neviem, čo som ďalej k tomu povedal. Môžeme ísť. Tak môžeme ísť. Feret! Hokej, dom! Ja si skapem, ale nemám jedlo. No to je jedno. Musíme nájsť také jedlo. Až čo sekáš tú trávu? Ja neviem, vykoslujem to tu trošku. Nejako Ja sa zúru. pozriem na tie FPS, na Ježiši Mária. Nejde mi to zrovna najlepšie. Nejako z tú trávu. Ja neviem, ja sa nudím. Nudím sa a vybíjam si svoj los na Face Jokerovi. Pasem. Au. Facka. Ale A nie, nebí sa. čo Ja je? chcem jedlo! Čo to je za dom? Ó, blok! Nebí ma. Ja to chci! Ale nemáme krompač. To je jedno. Na to rite. Poď, musíme ísť na drevo. Počkaj, som to tu zamotal. Idem na drevo, ale to je, nemám jedlo, mám... Za chvíľu skapem. Pozri, nemám Ó! Cukrová trstina! Ale neviem, jak sa tam dostať. Dá sa to robiť? Čo? Dá sa to robiť. Počkaj, ja mám blok pri sebe. Poď tu. Á, cukrová trstina. Moja. Prvý pokrok. No, aspoň si niečo zasadím. Ok, to je mohlo byť všetko. No tak poď, ideme. Ale niečo jesť musím. Však musíme hľadať, musíme najprv drevo. Ovca! Ale ona nemá meso, dojde. No to nevadí, nájdeme. Ale treba mi už meso. Neboj sa, nájdeme. Kúkni sa aj na mňa. To bol dobrý zabertý. Á! Zomieram pre jedlo. Ja zabijem tu ovcu. Ale to nemáte. To frasa. Môžeme strašne uvážiť. Ako z tú trávu. Alebo obrnul. Ale aspoň nejaké semienka mám aspoň. Mám ich 40. A už tiež za chvíľu. Á, konečne stromy. Konečne drevo. Kde si? Ale musíme ísť spolu. Ja zabijam tú ovcu. Tu poď. Ale tu som. Poď, vyťažíme nejaké drevo. Ale to z dreva sa nenáješ. Ale Jau! tam mi nepchajte do záberu. Ó, výborne. No! Trošku spadlo. No, to je dobre. No, tak to je dobré. A teraz mám zastieľať výrobky. Mám jablčko! Ešte má... Idem slapavkať. No. Ja nie toľko. Pozor, dáky! Chudák tu jde! Utekaj, príď! To prasa! On ma zabije! On je vol. Rýchlo nejaký meč! Kde? Pozor! Za tebou! Dva diamantové veci! Bež! Help me! Kde? Tu sa ukry! Do podzemia! Hej, počkaj. To sa skrytý. Tá chudá. Ty si ma zamuroval. Počkaj, ty si ma zamuroval. Odkop to. Ó! Tu sú tieto knihy! Enchant! Wow. Krompáč! Oho! Máš? Dá sa to ťažiť? Wow. Oh. Ale ne.
Ne, Co to bol? mňa tiež zabil. O, do prasa. Môžeme ísť znova do tej divočiny a odznova všetky veci. Bože, ja to musím byť Nevadí. reálne vec. Ale musíme ísť spolu, kde furt utekáš? A ty si taký pomalý pre mňa. No poď. A teraz ho ideme dať. Ideme ho súdať. No podľa toho, či je admin alebo nie. Tá isto je tak. Čurák. Ale ja ho dám, kúkaj tu, už som tu našiel nejaký dom. Ja, Píše sa tu ja dom brata admina. Ja ťažím nejaké drevo. Tu bydli. Počkaj, ja mám pracovný stôl. Skadiaľ. Ojo. Jojo, obilie, paradina, Ale máme nemáš kakové bomby, Ale drevo nemáš. bomby Jaké a bomby? vytrháme si tu semíka. Jaké bomby? Ó, mám mrkvu. Horti sa na mňa. Víš, aký fajný dom tu je? Ja mám jabko. Ešte musím nájsť jednu vec. Jež ono láži. Už mám aj dvere. Rýchlo, hortni sa. Bože môj, mám strašné láži. No a... Tie bugy si nevšimajte, to je... Často sa to stáva. Rýchlo vidím tvoje meno. Kde? Kde si? Mám diameč. Rabovanie 1. Skadiaľ. Počkaj, ti ho skopírujem, hej? Čo? Aha, nedá sa. Si to mal byť, ja som ti rával, že sa portni. Ja som našiel lávu. Portni sa. Počkaj. Plus, však máš tu fajné veci. Keď tu pec už mám. Počkaj, ja mám dačo vykraftím. O, posteľ. Mám veľa tých vecí. To nekradím strašne toľko. Už si dám set home. Oh, no. Fajne. Sa portni, že tu máš také fajné veci, Ježiš. Nemôžem sa tu portnúť, neviem prečo. Všetko to môžeš kradnúť. Nejde mi to portnúť. Čo? Nemôžem sa portovať, no. Počkaj, ja tu ťa privediem. Ježi. Počkaj, ja uhlie sa vykážu. Už máš krompáč? Hej. Ja mám Yes. dve postele mám. Poďme sa ísť vyspať. Počkaj, kde si? Musíme ísť spolu, Ježiš. Vidím ťa. A už sa je teba. No konečne. A po tu na. Tu No, dole. A počkaj, tu no. všetko čas, čo ti príde. Počkaj tu, počkaj. Dám ti krompáč. Tu máš. Kúkaj tu, čo mám v ruke. Máš krompáč. Hej, mám. A tu všetko ťaž. Čo len sa ti zachce. Vyťažím pec. Ale za chvíľu budeme musieť ísť hádať stadík, lebo zase nás ten admin zabije. No, vlna. Si do otvore. Mám ďalšie dve meče, enchant. Daj jeden. A mám na nich Sharpest 3 a Looting 1. Ja to mám Drevo. Ja to mám po anglicky. Moje styky. Už ich mám ja. Ty si zlý. No mi daj taký meč. Počkaj, tu sa ešte trúhujú. To už nejdu. Škoda. Skúsime ešte tu. Tak hradneme jak. No nevadí. Tu máš jeden meč. Hej, tu poď. A ja chcem ten písk.